Som bol na škole šmiku s jednou automobilkou, takou celkovo renomovanou, a mňa učiteľ jazdy ma vyhodil z auta, lebo som to nevedel dať do šmiku. Je to možné? Tak je pravda, že tie systémy tak vedia pracovať za nás? Auto reaguje oveľa rýchlejšie ako samotný vodič, takže to auto vie pomôcť a zabrániť šmiku. Je problém, že keď ten vodič už do tej záchrany urobí tú chybu, napríklad radikálne zabrzdí, tak už potom ani to auto nezmôže premôcť. Dobre, a už naozaj posledná otázka, že keď už vidím, že už nemám inú šancu, tak je lepšie drcnúť to z boku alebo zpredu? No to je dobrá otázka. Áno, pretáčavý šmyk je presne ten, kedy nás zadná náprava tak nejako chce predbehnúť a my sa bokom auta pohybujeme dopredu. A to je oveľa nebezpečnejší šmyk, respektíve náraz, pretože keď narazíme s bokom, tak medzi nami a tou prekážkou je hrozne malý priestor a tie následky sú strašne zlé. Takže spred. Spredu je tam veľká deformačná zóna, celý ten... A čo je horšie, ľad alebo voda, teda aquaplaning? No. Tak teraz v akej rýchlosti, na akých gumách? V Michalovej v maximálke. Horší je ľad. A na tých najlepších gumách. Tak aquaplaning je zrejme ľahšie zvládnutelný, pokiaľ vodič nespanikári. Ľad, tam keď sa už vlastne to chytí, tá odstredivá sila. Tak a je pravda, že v Rakúsku napríklad susednom musia mať všetci vodiči absolvovanú školu šmyku, až tak dostanú vodický preukaz? Samozrejme, že musia. Oni majú to v rámci výučby na získanie vodičáku, ale oni potom aj po roku od získania vodičáku musia prísť znova a vyskúšať si zvládanie tých krízových situácií. Takže... To by sa zišlo. Teoretická príprava je za nami. Tú praktickú absolvujete, ak navštívite Luciu Solomon v škole šmyku. Ďakujeme, ľudská, veľmi pekne. Ďakujem.